Saša, štart povolený. Aká si pekná. Pekne rozvenutý útok, približne v 8 sekunde posielame vodu do vedenia. 11. sekunda rozdeľováč. Tak uvidíme, ako nám mašinka dotlačí vodu pri prúdarov. Vyzerá, že sú na mieste, snáď dostreknú terče v dobrých hodnotách. Žiaľ, nedosiahli sme sa, alebo respektíve nedostali sme sa po 20 sekúnd. Výsledný čas 20,97 sekundy.